Sú náhradnými očami ľudí, ktorým neslúži zrak. Vodiace psi sú skutočnými partnermi, ktorí ľuďom so zrakovým handicapom dodávajú slobodu a istotu. Posledná aprílova streda je ich svetovým dňom. Výcvik vodiacich psov sa začína už od šteniatka a trvá niekoľko rokov. Mali by zvládnuť nielen všetky nástrahy ulice, ale s nevidiacim majiteľom si musia aj dokonale zapasovať. Proces vzniku vodiaceho psa je pomerne náročný a dlhý. Začíname už vlastne výberom chovných zvierat, to znamená samotné mamičky a oteckovia vodiacich psov sú z línií, ktoré boli dlhodobo šľachtené. Vychovávateľov učíme, ako komunikovať s tým šteniatkom, ako sa s ním dorozumieť. Títo vychovávateľia práve formujú tú prvotnú osobnosť šteniatka. Vodiaci pes má určitý set špecifických vlastností, ktoré sa u bežného psa, aj keď veľmi dobre vychovaného, nevždy stretnú. Musí byť vyrovnaný, pokojný, priateľský k človeku. Akákoľvek známka agresie by ho vylúčovala z tohto procesu. Čo je veľmi dôležité u vodiaceho psa je, aby bol samostatný a dostatočne sebaistý na to, aby dokázal prevziať zodpovednosť za bezpečnosť dvojice. Celosvetovo je najpoužívanejším plemenom na vodiace psy labradorský retriever. Je veľmi dobre učenlivý, tým, že je ľahko motivovateľný napríklad na pomôcky, na stravu, tak sa naozaj rýchlo učia tieto psy. My toho psa sledujeme počas celého toho dvojročného obdobia, ktoré s ním pracujeme. A ak usúdime, že ten pes nie je vhodný na prácu vodiaceho psa, tak ho vyradíme. Znie to síce tak dosť negatívne, ale znamená to vlastne len to, že nebude ten pes robiť prácu vodiaceho psa. My sa snažíme nájsť nejaké iné uplatnenie pre toho psa, či už ako nejaký psí pomocník, alebo na kanisterapiu by mohol byť vhodný. Našim reálnym cvičiskom sú ulice, je to prostredie mestské, dedinské. Keď prichádza prvýkrát pes do kontaktu s prekážkami, tak je veľmi dobré, aby to nebolo úplne rušné prostredie. Preto sme na tomto sídlisku, ktoré je ešte len vo výstavbe a nebýva tu ešte tak veľa ľudí, ale už to navodzuje tú reálnu situáciu, keď sa pes musí pohybovať po chodníkoch, kde sú rôzne prekážky, musí sa im vyhýbať tak, aby neohrozil toho svojho pána. Vodiaci pes má určite význam aj nie pre úplne nevidiacich, to znamená pre ľudí s nejakou zrakovou poruchou, to znamená nejaké zvyšky zraku síce majú, ale vodiaci pes im vie veľmi efektívne pomôcť. Môže byť, že človek vlastne zle vidí alebo treba nevidí za určitých zhoršených svetelných podmienok alebo naopak za silného slnka. Vtedy vlastne ten vodiaci pes je využívaný práve v týchto situáciách. Keď sa človek so zrakovým postihnutím prihlási, teda že by mal záujem o vodiaceho psa, tak ako prvé ideme tam na zoznamovaciu návštevu, zistíme vlastne v čom by potreboval pomôcť, aké má trasy, koľko chodí, aký má životný štýl. Čiže nie je to tak, že by ako kto prvý príde, kto sa prihlási od toho vodiaceho psa, tak prvého dostane vycvičeného. Musíme naozaj tam zohľadniť povahu a temperament aj toho človeka, aj toho psa a zosúladiť ich tak, aby vznikol naozaj kompatibilný pár. Najväčšou výzvou pre nás, cvičiteľov vodiacich psov, pri výcviku sú hlavne navoľno pobehujúce psy na sídliskách. Pes dobehne k vodiacemu psovi, začne ho očúchávať a tým pádom vypadne vodiaci pes zo sústredenia, začne sa otáčať a vtedy sa otáča s ním aj jeho majiteľ a tým zrazu zistia, že nevedia, z ktorej strany prišli a kam smerujú. Ja by som apelovala na psičkarov, ktorí keď vidia takúto dvojicu, vodiaci pes a človek s bielou palicou, aby si svojich psov privolali už predtým, dali si na vôdzku. Po odovzdaní vodiaceho psa naša práca nekončí. Sme v stálom telefonickom kontakte, môžu sa na nás spoľahnúť, keď potrebujú nejakú pomoc. Pracovný vek vodiaceho psa je stanovený do 9. roku jeho života, ale to neznamená, že musí v tomto roku ísť aj do dôchodku. Záleží to od toho,
či je ešte v takom zdravotnom stave, že dokáže sa sústrediť na prácu vodiaceho psa. Ten vodiaci pes nerobí od rána do večera, stále v prítomnosti svojho majiteľa. Vznikajú naozaj parádne dvojice, ktorým sa lepšie spolu kráča životom.